Dobrý deň, milí priatelia. Dnes sme si pripravili skutočne ozajstnú lahôdku pre vás. V Čadci na Horlici je takýto krásny rodinný dom s kompletne zázemím, ktoré máte možnosť si pozrieť aj na fotografii, aj v tomto videu. Určite polovicu zabudnem, keďže je tu toho strašne veľa. Veľmi veľa pekných vecí, ktoré naozaj stoja za to, dá sa tu už rovno nasťahovať. Keď tu zoberiete, je tu krásny bazén nerezový, sauna, detská zóna, zimná záhrada, veľmi pekný rybník, kde sú jesetere a americké sivone. Keď si zoberieme celkovo prepracovanosť týchto detailov, kameň, drevo, ušľachtilé materiály, naozaj takéto terénne úpravy, obávam sa, že asi sme už dávno nevideli a je to niečo, čo sa oplatí minimálne prísť pozrieť a zvážiť. Keď už, tak naozaj bývanie, ktoré stojí za to. Poďme sa pozrieť, priatelia, ako to teda vyzerá, o čom som to hovoril, či mám pravdu. Tak čo poviete, vážení priatelia, nazdávam sa, že naozaj je to jednoznačne lahôdka. Ako som sľúbil, zabudol som veľmi veľa záležitostí, ako sú fotovoltaické panely, ako sú vyvýšené záhony, krásne výhľady, dole dvojgaráž. Tu chcete letná kuchyňa spojená de facto práve s tým spomínaným bazénom, veľa zelene. Poďme sa na to pozrieť, ak máte záujem, radi vám tento domček ukážeme. Holeštiak.sk realita.